Ste pri sledovaní prvých televíznych novín. Dobrý deň. Dvojnásobná vražda v Trnave. Kriminalisti našli v rodinnom dome tela mŕtvych rodičov. Zo sveta ich mal zniesť ich vlastný syn. Ohavný čin tajil 6 dní. Rozpočet v znamení konsolidácie prešiel vládou. Jeho cieľom je znížiť štátny deficit v budúcom roku na 4,7% HDP. Viacerí ministri neskrývajú nespokojnosť, no škrtom rozumejú. Opozícia nešetrí kritikov. Vlaky zrejme končia. V novom grafikone už s nimi národný dopravca neráta. Analytik hovorí, že je to logický krok vzhľadom na ich červené čísla. Cesta medzi metropolami sa tak časovo predĺží. Známy reper má na krku ďalšie žaloby. Týkajú sa opäť bujarých celebritných večierkov, ktoré P. Diddy organizoval. Ten kauzu a jej vývoj už sleduje z cely. Zadržali ho koncom septembra. Hrozí mu, že za mrežami strávi 15 rokov. Samosprávy čaká od januára nová povinnosť. Zmiešaný odpad bude treba pred uložením na skládku upraviť. Po veľkej veternej kalamite v Tatrách v roku 2004 sa strhol boj medzi aktivistami a lesníkmi o najprísnejšie chránené územia. Po reklame vám ukážeme výsledky po 20 rokoch. Zmiešaný odpad bude treba pred uložením na skládku upraviť. V Senici na Záhorí sú už pripravení. Na skládke nedaleko mesta predviedli, ako to bude fungovať. Radnice majú peňazí málo, no opraviť toho treba veľa. V sídle najväčšieho okresu v Leviciach si zrejme vypomôžu vysokým úverom, aby vedeli dať do poriadku cesty. Po veľkej veternej kalamite v Tatrách v roku 2004 sa strhol boj medzi aktivistami a lesníkmi o najprísnejšie chránené územia. Aktivisti vtedy chceli zastaviť ťažbu kalamitného dreva aspoň v Tichej a Kôprovej doline. Štátni lesníci tvrdili, že ak popadané stromy neodstránia, bude to katastrofa. Onedlho uplynie 20 rokov. Tichá dolina žije a darí sa jej. Letí najväčšia kozmická sonda. Pred sebou má vzdialenosť dlhú takmer 3 miliardy kilometrov. Preskúmať chce mesiac Európa, ktorý je celý pokrytý ľadom. Oslava Svetového dňa chleba rekordom sa v nitrianskych pekárniach stala už tradíciou. Tento rok miestni opäť spojili sily a upiekli najdlhšiu chlebovú reťaz na Slovensku. Televízne noviny sú na konci. O pár sekúnd vás čaká šport. Zostaňte s nami. Dovidenia.